Projekt INOSOC prepája výskum, prax a inovácie v oblasti kybernetickej bezpečnosti a Security Operations Center. Jeho cieľom je priniesť nové poznatky a použiteľné výstupy pre verejnú správu, podniky a odbornú komunitu. Dnes sa o projekte budeme rozprávať s Dominikou Tomán a Martinom Mičiakom, ktorí patria medzi kľúčových odborníkov, ktorí sú zapojení teda do výskumu za vlastne partnera projektu, čo je Fakulta riadenia informatiky Žilinskej univerzity v Žiline. No a vlastne budeme sa rozprávať o tom, čo bolo na projekte najnáročnejšie, ako vznikal, aj to, aký dopad môže mať teda tie jeho výstupy na prax. Aby sme teda začali nejako jednoducho, tak mohli by ste teda nejako spolu popísať projekt, ako by ste ho teda popísali niekomu, kto o ňom prvýkrát počul, že čo je vlastne jeho zámer. A projekt INOSOC sa sústreďuje aj na vytvorenie takého technologického riešenia alebo návrhu pre organizácie, ktoré by chceli si zabezpečiť svoju bezpečnosť v rámci toho ich fungovania a nemusí to byť komerčné riešenie, ale je to teda určené pre tieto organizácie. Takže to je také v skratke tento projekt. Takže odlišuje sa to tým, že je to zamerané aj pre organizácie, ktoré si nemôžu dovoliť tie drahé komerčné riešenia a preto sa hľadala vlastne kombinácia vhodných komponentov z toho open source prostredia a vlastne prináša to jedinečnú integráciu tých jednotlivých častí toho riešenia a tiež pre nás to bolo zaujímavé kvôli tomu, že je to kombinácia akademického prostredia s business partnerom vlastne so spoločnosťou Brain IT. Takže to bolo pre nás takéto kľúčové zaujímavé na tom, že prečo sme aj do toho sa zapojili možno od začiatku. A tiež to podľa mňa ukazuje potom verejnosti, že dá sa robiť naozaj veľmi úzko prepojená spolupráca medzi univerzitami a podnikmi. Ako som teda na začiatku spomenula, tak vy ste teda kľúčoví odborníci alebo výskumníci pri tomto projekte. Aké sú tie vaše roly alebo že čo zahŕňa vaša činnosť na tom projekte? Čo sa týka univerzity, tak z našej fakulty máme dve katedry, ktoré sú zapojené v tomto projekte. Je to katedra informačných sietí a my sme katedra manažerských teórií. To znamená, my zastrešujeme riadenie, koordináciu a viac menej toto sú tie naše hlavné úlohy a roly. Čiže menej toho technického, viac toho manažerského. Tak, že v podstate tým, že je to projekt, tak pre nás to prináša veľmi dobrú príležitosť aplikovať poznatky z oblasti projektového manažmentu. Pretože to vlastne aj zastrešujem, je to celý predmet, ja ho vyučujem a v podstate aj kolegyni je to blízka oblasť, pretože mala rada ten predmet a teraz je to pre nás taká šanca naozaj niekam aplikovať tie poznatky, ktoré jednak sme si ich osvojili počas toho štúdia, jednak ich ďalej posúvame vlastne našim študentom a takto sme mohli to naozaj krásne aplikovať do riadenia koordinácie tých ostatných kľúčových tých technických odborníkov, či už to bolo aj v koordinácii medzi tým akademickým prostredím aj tým business partnerom, že aj to bolo vlastne také nové vidieť tie odlišnosti a snažiť sa vyriešiť jednotlivé tie situácie, ktoré možno z toho vyplývajú preto, aby ten projekt mohol efektívne ďalej napredovať a prinášať tie výstupy, ktoré v ňom boli vlastne deklarované. My sme boli zapojení už od začiatku, keď sa podával ten projekt ešte pred jeho schválením a tam sa chystá vlastne tá dokumentácia tak, aby sedela podľa toho, aby ukazovalo to, ako je ten projekt naplánovaný, jeho potenciál preto reálne, ak by bol schválený, tento bol schválený, preto sa potom realizoval, tak sme vlastne mali to nastaviť už od začiatku, alebo pomôcť nastaviť to od začiatku tak, aby bolo vlastne podporené, že ten projekt prinesie celkovo ten efekt, na ktorý bol zameraný a takéto technické pre nás konkrétne to bolo možno viac také rozširovanie si obzorov v tej oblasti, aj keď vnímame tú tému kybernetickej bezpečnosti ako teraz naozaj na vzostupe, aj keď sme katedra manažerských teórií, tak hľadá sa tam prepojenie napríklad pre záverečné práce, projektovú výučbu študentov a podobne, že ľudia sa tomu vedia venovať, aj keď sú z toho manažerského prostredia a je to také, že naša fakulta vždy mala veľmi blízko medzi týmito dvoma odbormi, ten manažment v prepojení na IT a kvôli tomu je super, že vlastne v okolí máme takto firmy, do ktorých aj naši študenti vedia potom chodiť vlastne brigadovať alebo zbierajú si tie praktické skúsenosti už počas štúdia a majú dobre našliapnuté, lebo vždy, keď takto sme v tých aktivitách, či sú tieto projektové alebo iné výskumné aktivity zapojení, tak aj takto nejakou formou rovno preklapame, prenášame to do toho štúdia a toto bolo pre nás
výborné. Ja som napríklad celý semester, keď som prednášal projektový manažment, tak vždy, keď som nejakú tému mal uchopiť a tak ju približiť tým študentom, tak bolo pre mňa najjednoduchšie urobiť to premostenie vlastne z tých praktických situácií, ktoré vyvstávali počas riadenia tohto projektu. Aj keď teda to technologické bolo také, že najskôr sme si museli možno viac o tom naštudovať alebo na tých jednotlivých poradách s tými technickými kľúčovými pracovníkmi v tom projekte sme niekedy museli tak narýchlo vlastne sa zorientovať a niečo si vygoogliť nové o tých jednotlivých nástrojoch, aby sme potom vedeli to lepšie uchopiť z toho projektového riadenia a napríklad riešiť tú dokumentáciu, tak bolo to určite zaujímavé. Vedeli sme tam nájsť veľa priestoru práve pre tú našu expertízu. To je super, takže vlastne už aj teraz sú napríklad nejaké záverečné práce, ktoré nadviazujú na projekt? Áno, áno, riešia sa celý čas a vlastne u nás je to taká kľúčová téma alebo blízka téma nášmu vedúcemu katedry profesorovi Kubinovi. Myslím si, že aj s ním budú možno naplánované nejaké rozhovory v budúcnosti, takže áno. potom ho kľudne ogrilujte v tejto oblasti, ale on to zapája, prepája. Sú organizácie, ktoré naozaj majú záujem o to dozvedieť sa viac alebo hľadať nové riešenia, ktorými by si posilnili tú svoju kybernetickú bezpečnosť, lebo tie firmy to naozaj vnímajú ako kľúčovú prioritu. Ako ste spomenuli, tak práve teraz, že tie firmy to teda vnímajú ako tú kľúčovú prioritu, takže ten projekt je významný aj z pohľadu prepojenia na tú prax. Konkrétne, keby sa teda dalo rozprávať o tom, že prečo to tak je, tak prečo je napríklad potrebný, keď sa bavíme o tej verejnej alebo štátnej správe pre podniky alebo pre tú odbornú komunitu? Čo sa týka odbornej komunity, tak taký väčší rozhľad, nejaké konkrétne riešenie, ktoré môže byť poskytnuté týmto podnikom, môžu ho využiť, môžu ho rozvíjať a majú to predpripravené. Nemusia začať od nuly rozmýšľať nad tým, ako by zabezpečili tú kybernetickú bezpečnosť, ale v podstate ten projekt im poskytne ten návrh, ako by to bolo najideálnejšie s tými dostupnými riešeniami a práve tými nekomerčnými, to znamená, že ani tá finančná náročnosť tam nie je taká vysoká. Čiže ten dosah toho projektu pre tieto organizácie je podľa mňa veľmi významný v tomto pohľade. Podľa mňa tá téma kybernetickej bezpečnosti je veľmi široká, tých nástrojov vzniká kontinuálne veľké množstvo a zorientovať sa v tom, a najmä ak sú to tie malé podniky, ktoré môžu mať nedostatok tej vnútornej expertízy, že nemajú ani ľudí na to priradených, preto je to zase aj zaujímavé sledovať to z tohto uhla pohľadu, alebo neskôr, keď sme robili tie publikačné výstupy, tak sme sa zameriavali práve na to, že aké sú možno tie medzery súčasných organizácií v dostatočnej kvalifikácii a v tých ľudských zdrojoch, aby si to vedeli same zabezpečiť. A toto prináša ten projekt, že je to taký veľký prehľad tých jednotlivých komponentov a tie firmy nemusia samé skúšať, že OK, tak našli sme tieto softvery, či budú medzi sebou kompatibilné, alebo ktoré povyberať tak, aby to naozaj vytvorilo ucelené riešenie a posilnilo to tú organizáciu z pohľadu toho, čo sa v technologickej oblasti dá urobiť ako nejaká ochrana alebo posilnenie tej kybernetickej bezpečnosti. A potom je to také o tom spojení, že aj tak ten ľudský faktor nikdy z toho nevypadne, kým firmy budú mať zamestnancov, tak vždy oni sú vlastne tiež buď rizikom, alebo nejakou výhodou pre tú organizáciu, že či jej pomáhajú posilňovať a ako keby si robiť vyššiu úroveň v tej kybernetickej bezpečnosti, alebo naopak, či práve od tých ľudí, a ak nemajú dostatočné vedomosti, nie sú zaškolení, nevedia tie nástroje používať, alebo by im trvalo dlhšie do toho preniknúť, tak toto sa dá nejakou formou vykompenzovať práve výstupmi toho projektu. Že by to mohlo vlastne ponúknuť aplikovateľné riešenia s tými nižšími nákladmi práve pre tie organizácie, ktoré s to inou formou zatiaľ nevedia nejakou pre seba vyriešiť, zastrešiť, alebo by to bolo pre ne príliš nákladné naozaj na tie celé veľké riešenie s takým tým supportom okolo toho mať. A stále je to posun k tomu, že budú mať vyššiu tú ochranu voči hrozbám v kybernetickom priestore. Takže projekt vlastne má veľa prínosov, ako ste dokopy povedali, sú to napríklad teda tá expertíza, keď firmám chýba, alebo že nie je to tak finančne náročné, ale tie firmy často nemôžu dovoliť. S takýmto projektom sa určite spájajú aj nejaké rizika, alebo sú teda, ktoré ten projekt nejak najviac ovplyvňovali, alebo v súčasnosti stále ovplyvňujú?
Zaoberali sme sa pri riadení tohto projektu alebo pri podpore toho projektového riadenia práve identifikáciou rizík, aj i riadením týchto rizík. To znamená, priebežne sme tie rizika identifikovali, snažili sme sa vytvárať, zachytávať ich, vytvárať nejaké návrhy opatrení, či už preventívnych alebo nápravných, aby sa nejak tie rizika riadili a keď už by nastali, aby sa minimalizoval ten negatívny dopad tých rizik. Čiže v rámci toho fungovania toho projektu, ako sme už spomínali, je tam viacero tých partnerov, viacero katedier, univerzita prepojená s tou praxou, s tou organizáciou. To znamená, že jedno z tých rizik, ktoré tam vznikalo, bolo riziko takej neefektívnej komunikácie medzi všetkými tými partnermi. Množstvo ľudí tam bolo zapojených, niektorí boli v takomto projekte prvýkrát. Takže v podstate ten časový harmonogram zladiť. Napríklad jedno z tých rizik v rámci tejto komunikácie bolo, že v rámci univerzity máme povinné dovolenky v nejakom období letnom a teraz tie povinné dovolenky nastali a zrazu tie stretnutia, ktoré boli naplánované, nikto sa tam nemal ako pripojiť, že z 20 ľudí, ktorí mali byť na tom meetingu, tam boli traja a tí si nemali čo povedať. Takže toto je možno také jedno z tých rizik, ktoré aj nastalo a museli sme ho potom nejako riadiť a koordinovať. Takže... Tak, aj celkovo, čo sa týka tých kapacít, keď my sme napríklad zapájani z toho univerzitného prostredia, tak naša bežná pracovná náplň obsahuje množstvo rôznych povinností a tiež sa to líši podľa toho, či práve je semester alebo nie je semester a snažíme sa s tým plánovať na základe skúseností a na základe nejakého toho zladenia, ale aj medzi takto odbornými asistentami alebo docentami, profesormi. Tie povinnosti sa ešte aj líšia, takže sa to ťažko už potom všetko do toho zohľadní. A je to také, že pre tie projektové aktivity snaží sa im každý zapojený člen do toho projektového týmu priradiť tú prioritu a keď sú tie termíny nastavené, vieme, že proste sú na tie výstupy jednotlivých ľudí nakľúčované ďalšie výstupy a nikto nechce niekoho ďalšieho zase zdržiavať. Že keď sme to rozdielovali napríklad na tie pracovné balíky a potom sme analyzovali, ktoré výstupy majú z ktorého balíka byť prinesené, aká je tá nadväznosť na to, aby nejakí ďalší kľúčoví zase členovia toho projektového týmu mohli pokračovať a neboli tým brzdení, tak tam niekde kde buď to bolo z opodstatnených príčin vlastne preplánované a toto sme už museli zohľadniť ako takú tú nápravu, že z pohľadu toho projektového manažmentu a práce s rizikom síce sme mali nastavené naozaj tie preventívne opatrenia a také tie trigger udalosti, aby sme sledovali, že či nevybočujeme z toho nastaveného plánu, ale museli sme to niekedy doriešiť ako tú nápravu tej situácie, ktorá už vznikla. Ak by ste mali povedať napríklad, čo bolo najnáročnejšie pri príprave tých odborných výstupov, tak bol to napríklad ten výskum, koordinácia tých ľudí alebo skôr také tie formálne požiadavky, ktoré bolo treba dodržiavať? Čo sa týka formálnych požiadaviek, tam je to také jednoduché, lebo oni sú definované a keď už sú definované, tak ľudia ich dostanú, vedia si ich prečítať, vedia podľa toho sa nejako riadiť. Takže tam v tomto nebol až taký problém. Koordináciu som spomínala, bolo to treba niekedy trošku usmerniť, ale nebol to nejaký výrazný problém. No a potom v podstate pri tých ako keby výsledkoch, publikáciách je najdôležitejší a najkritickejší ten výskum. Pokiaľ neprebieha, pokiaľ nemáme tie dáta, nemáme zistené tie informácie, o ktorých by sme mohli písať, tvoriť tie publikácie a posielať ich do tých renovovaných, indexovaných časopisov, tak bez toho to nemá zmysel a význam. Takže treba veľmi predpripraviť ten výskum, mať ho naplánovaný, nakotvený na ten projekt, aby to bolo kompatibilné s tými cieľmi, ktoré ten projekt má. A podľa toho ten výskum, keď je nastavený, tak potom sa to dá posunúť do tej publikačnej činnosti. Tak. A v tejto oblasti sme sa snažili možno s dostatočným predstihom naplánovať, že čo by boli vlastne tie konkrétne spôsoby, kde sa ten výskum odpublikuje. Že či to boli konferencie alebo časopisy, ktoré z nich povyberať tak, aby v rámci toho projektu, lebo to trvanie je proste obmedzené, potrebovali sme dosiahnuť tie výstupy, ktoré boli od začiatku deklarované, že budú vnímané ako monitorované údaje, takže na tie sme si museli vyčleniť aj takú špecifickú vlastne prioritu a vždy, keď sme na jednotlivých tých stretnutiach revidovali, tak sme sa zamerali aj na toto, že sme to priebežne celý čas sledovali a pri tom, keď to majú byť tie výstupy, ktoré sú index
indexované v databázach, tak je tam dôležité, aby to bolo s dostatočným predstihom vlastne vyriešené, že nemôžeme takúto povinnosť rolovať si vlastne celým tým projektom a spoľahnúť sa na to, že na konci takéto výstupy ešte dobehneme. Museli sme to zaradiť dostatočne vlastne včas a možno aj o tom je taká tá vzájomná konfigurácia tých jednotlivých pracovných balíkov, aby bolo možno už z nejakých tých prvých rešeršovaných materiálov alebo z takých tých prvých fáz výskumu možné hneď alokovať niektorých členov týmu na to, aby sa venovali už príprave takto zameraných tých výstupov, ktoré budú neskôr publikované. Jasné, že keď celý ten projekt prebieha, môže tam byť takéto oneskorenie niektorých pozitívnych efektov, že až keď sa uzavrie celý ten projekt, tak stále budú ešte vychádzať nejaké v nadväznosti na to, možno nastavené aj záverečné práce, aj tieto výskumné články, je to OK a vlastne je to vnímané ako plus pri tom projektovom manažmente, že ten projekt vytvoril také podhubie vhodné alebo takú infraštruktúru aj pre pokračujúce aktivity, ale to, čo sme vlastne sa zaviazali, že dosiahneme, tak v pohľade na tie indexované výstupy vedeckého charakteru, čo sú teda články a účasť na konferenciách, prezentovaní aktívne, vlastne to aj pomáha ďalej budovať povedomie o tom projekte a aj o tej celej oblasti, tak to sme museli naozaj paralelne celý čas niekde mať ako keby sledované, aby sme to nepodcenili, aby sme stihli si pripraviť dostatok tých výstupov. A zase je možno v tejto oblasti dobré v rámci toho projektu si pripraviť aj taký backup, že keby niektoré z tých výstupov nevyšli, možno tam buď z toho časového pohľadu ich o to skôr posielať, alebo mať vybraté backup tie outputy, kam pôjdu, že ktorý to bude časopis a nejaký ešte záložný plán mať v tejto oblasti, lebo tá oblasť vedy je v tomto, že to je taká kombinácia možno tých formálnych požiadaviek a z časti toho, ako naozaj fungujú tie jednotlivé časopisy a konferencie, že sa ten proces s recenzovaním nedá proste urýchliť. My sme na to zvyknutí, lebo už pôsobíme v tom prostredí pár rokov, tak rozumieme, že niektoré časopisy dokážu prúžnejšie reagovať a niektoré nie. A práve keď tie hodnotnejšie výstupy tam potrebujeme odpublikovať, tak toto je kľúčové zohľadniť. Čiže my, keď poznáme ten proces, vieme dopredu si prednastaviť ten časový harmonogram tak, aby keď vieme, že to dlhšie trvá, kým sa nám napríklad ozvú recenzenti, kým sa nám ozve editor, kým zapracujú sa v tom danom článku tie revízie, ktoré tie recenzenti tam uviedli a až potom vlastne je buď schválený alebo neschválený ten článok a potom až ide do tlače a keď je v tlači, až neskôr je indexovaný. Čiže má to nejakú tú následnosť a preto musíme začať oveľa skôr. Takže je to celkom taký zdĺhavý proces. Áno. Tak sme teda počuli, že ten projekt teda nie je úplne nejaký jednoduchý, že má aj nejaké náročné časti. A ak by som sa teda mohla spýtať na vás osobne, teda jednotlivo, že čo vám napríklad tento projekt dal buď osobne alebo ľudsky, lebo asi váš výskumný, nie je to váš prvý výskumný projekt, predpokladám. Takže či je tento nejaký, že priniesol vám niečo, čo napríklad iné projekty nepriniesli? Konkrétne tento projekt nám priniesol v tej technickej stránke, hlavne to, ako kolega povedal, na niektorých stretnutiach, keď sme boli a zazneli tam také tie konkrétne technické výrazy, tak niekedy sme rýchlo na mobile začali vyhľadávať tie kľúčové slovíčka, aby sme sa v tej téme zorientovali, takže ten rozhľad v tej oblasti, čiže konkrétne nástroje, poznať ich, viac rozumieť tej oblasti po tej odbornej stránke. A čo sa týka tej ľudskej stránky alebo takého osobnostného rozvoja, možno tá koordinácia aj s viacerými partnermi. Keď sme boli doteraz zapojení v projektoch, tak boli to projekty univerzitného typu, čiže to bol taký prvý veľký projekt, kde sme kooperovali na dennej báze s partnerom z praxe. Takže toto je možno tá oblasť, kde za seba môžem povedať, že to bolo také jedinečné a kde ten rozvoj tam bol. A v podstate aj celkovo sme mohli aplikovať a rozvinúť tú oblasť, ktorá nám obidvom je blízka. Študovali sme počas celého nášho študijného života. Aj v pracovnej oblasti rozvíjame tému ľudí, ľudského potenciálu, ľudského kapitálu, manažmentu ľudí. Takže to je niečo, čo sme mohli si prakticky vyskúšať v tom projekte a to bolo super.
Áno, pre mňa to bolo také, že je super spoznať naozaj reálnu spoluprácu aj s tými biznis partnermi, ale my v tých napríklad predošlých výskumných projektoch sme väčšinou tvorili výstupy iba v rámci našej katedry, takže pre nás už aj to, že sme spolupracovali ešte s inou katedrou v rámci fakulty, bolo tiež také obohacujúce a vlastne máme dobré vzťahy s kolegami, mali sme aj predtým, ale ešte sa to viac posilnilo, alebo sme získali ešte taký možno nový pohľad a ešte vyšší rešpekt voči tej expertíze a tej profesionalite, ktorú vyžaduje práve tá oblasť, keď sa tak dynamicky mení. A keď tam prichádzajú tie informácie a tie nové vlastne produkty alebo vývoj tých nových technológií, tam sa nedá proste z toho vypadnúť, lebo človek by už bol proste, mal by zastarané tie informácie, tie poznatky a nedalo by sa na tom ďalej budovať nejaké výskumné výstupy alebo ďalej to prakticky pretavovať. Takže to bolo také, že na novo si to možno uvedomiť a ešte väčší ten rešpekt v podstate udeliť tým ľuďom. A bolo niečo aj, čo vás na projekte prekvapilo? Či všetko už také, že od začiatku nastavené tak, že Čo nás prekvapilo? Všetko jasné. Všetko nás prekvapilo, každý deň niekedy. Alebo také obdobia. Alebo také z pohľadu komunikácie, vlastne keď tie projekty sú naviazané na tie grantové veľké schémy, tak je tam aj ten manažment na pozadí, alebo tá druhá strana, tie požiadavky, čo vlastne takto veľké projekty a s touto administratívou vyžadujú, tak v podstate odsledovať to tak, aby aj sme zvládali tie výstupy a takéto interné riadenie podľa nejakých princípov alebo metodiky v rámci projektového riadenia a stále ešte si nechávať možno nejaký priestor alebo reagovať, prispôsobiť sa pružne tým požiadavkám vlastne z tejto oficiálnej strany od tých agentúr a tak, aby to celé zacvaklo, aby sme to mali nielen vnútorne vlastne vytvorené tie výstupy a pre seba urobenú tú administratívu a to projektové vlastne výkazníctvo v poriadku, ale stále to ešte zladiť s požiadavkami a stihnúť to vlastne v jednotlivých tých termínoch, napríklad čo sa týka priebežného monitorovania toho projektu, lebo tú agentúru to zaujíma aj počas toho, aj, že nie je to len také, že na začiatku by nám dali peniaze a potom 2 roky im to je jedno, ale museli sme vlastne priebežne vykazovať a revidovať si to, že či sme naozaj on track v rámci toho celkového plánu a plus či to vychádza do tej štruktúry, ktorú oni vlastne od nás chceli, aby sme deklarovali, aby sa pozreli na ten aktuálny progres toho projektu. Takže tam z toho vyplývali nejaké situácie, ktoré tým, že sme ešte nemali až toľko skúseností, tak sme ešte nevedeli zohľadniť alebo prichádzali aj z tejto strany, vlastne také nečakané. A s týmto, alebo v nadväznosti na to, čo povedal kolega, pozitívne ma prekvapila taká ochota, sila tých ľudí, ktorí participovali na tom projekte, že sa zomkli a boli schopní dodať výstupy. A že keď prišli tieto oblasti takého časového tlaku, že ideme to vykazovať, zistíme v podstate, analyzujme, že či máme tie výstupy, nemáme, nakoľko ich máme rozpracované, treba ich dodať do finálnej podoby, tak poďme ich dopracovať do tej finálnej podoby, aby v tom čase toho vykazovania boli. Taký drive, tak tí ľudia sa dokázali stretnúť, urobili si samostatné stretnutia, nepotrebovali už takéto riadenie, ale bolo to také... Taká flexibilita, iniciatíva. Áno. Takže to bolo pozitívne prekvapenie. Super. A tak vlastne, ak by sa teda v budúcnosti riešil nejaký iný výskumný projekt, bolo by napríklad toto niečo, čo by ste sa ako keby na základe projektu INOSOC v budúcom projekte robili inak, že napríklad už by ste teraz mali skúsenosti s tým, že čo tam tie požiadavky, neviem čo to vykazovníctvo, čiže je aj niečo iné okrem tohto, či... Toto by bola taká kľúčová vec, že v podstate to vykazovanie na začiatku by sme si hneď podľa mňa teraz stanovili na základe toho, čo sme teraz zažili v INOSOCu, kedy to vykazovanie pravidelne bude prichádzať, že okrem čo toho obsahuje. Áno, okrem toho priebežného monitorovania v týchto konkrétnych časoch, aby sme mali všetko pokope, takže možno takéto nastavenie. Možno by sme to aj ešte viac zladili s takým aspoň predpokladaným tým oficiálnym vykazovaním z pohľadu toho projektu navonok voči tej agentúre, tak by sme možno ešte lepšie zladili to vnútorné sledovanie toho progresu a pri príprave toho projektu. Vnútorných projektových dokumentov, aby sme to vlastne nemuseli niekedy robiť ako keby 2-krát, alebo nemuseli robiť update tej našej vnútornej dokumentácie iba kvôli tomu, že teraz prichádza oficiálny termín na vykazovanie zvonku. Dobre, tak ako posledné ešte možno, čo by som sa vás pýtala, je, že aký výstup z INOSOCu je podľa vás najdôležitejším? Tým by sme to teda tak mohli uzavrieť, tento rozhovor. Dôležitosť podľa mňa tých jednotlivých výstupov môže byť zhodnotená z rôznych druhov pohľadu. Či je to dôležité
alebo pre koho je to dôležité. Či pre verejnosť, či pre prax, či pre tie organizácie, ktoré budú využívať to technologické riešenie, či pre nás, ktorí sme boli participanti na tých výstupoch. Čiže môže sa to líšiť. Najdôležitejším samozrejme je ten samotný návrh. Podľa nás to otestovanie, vlastne, že je to proof of concept, že dá sa to naozaj reálne aplikovať do praxe, ak by to bola táto kombinácia tých komponentov a v kombinácii ešte s tou architektúrou tak, ako bola navrhnutá. Že nie je to len takéto do šuflíka, ale prichádza k tomu naozaj to reálne otestovanie, že takto by sa to dalo nasadiť a udržiavať pre nejakých potom klientov alebo pre tie organizácie, ktoré by to vedeli reálne využívať. Dobre, tak to je asi všetko, čo sme sa chceli dozvedieť. Ďakujeme pekne za rozhovor. Ďakujeme.